večer. Tak ako sa pán viceguvernér ohradil, ktorý tomu bol zaradený do politického panelu, tak sa ja ohradím možno dvojnásobne, pretože nemám sa necítiť byť politikom, ale na rozdiel od všetkých ostatných prezentácií, vrátane prezentácie pána viceguvernéra, táto bude relatívne technická a dokonca sa bojím, že trošku nesklamem nádeje organizátorov tejto konferencie, pretože témou mojej prezentácie sú principálne dve veci. To, čo vieme a čo nevieme o fiskálnej konsolidácii všeobecne a to, čo na základe toho vieme alebo nevieme povedať o tej chystanej slovenskej. Napriek tomu začnem aspoň trošku kontroverzným grafom. Keď som vošiel do foaie tejto konferencie, všimol som si pamflet, ktorý predpokladám poukazoval na to, prečo je dobré môj zlatý štandard, alebo prečo by mala monetárna politika robená spôsobom, ktorý kladie oveľa väčší dôraz na zlato. To, čo vidíte, nie je graf vývoja ceny zlata, je to graf vývoja ceny inej komoditnej meny, takzvaného bitcoinu, alebo hackerskej meny, ktorá spĺňa mnohé z kritérií, ktoré sa kladú aspoň teda v tom spôsobe rozmýšľania, ktorý kladie veľký dôraz na zlato, ktorá spĺňa mnohé z tých kritérií, nie je nikým organizovaná, má relatívne stálu a z podstaty veci svoju zásobu. A dokonca na rozdiel od zlata nie je závislá na politických a industriálnych trendoch pri dobíjaní zlata. Napriek tomu, ako vidíte, rozhodne sa nejedná o menu stabilnú. Je to mena, ktorá si zažila svoj spektakulárny náraz v 2011 a potom rovnako spektakulárny krach. Niečo rozhodne konferencia o menovej politike, ale tento graf sa vám chcel ukázať, keď prečím, preto by som vás takto na konci dňa aspoň trošku prebudil. Ak teda chcete vidieť, graf zlata vyzerá rovnako, len tie byky sú väčšie a častejšie. Vrátim sa k tej fiskálnej politike. Moja úplne základná téza je tá, že v princípe, napriek tomu, že sme dnes počuli veľmi veľa veľmi silných tvrdení o tom, akým spôsobom treba alebo netreba konsolidovať verejné financie, vieme o tom veľmi málo. Vieme o tom veľmi málo dokonca aj v porovnaní s inými vecami. Vieme o tom veľmi málo s inou veľkou časťou verejnej politiky, v oblasti ekonomiky, s monetárnou politikou. Tých dôvodov je viacero. Prvý je ten, že ak sa bavíme o Slovensku, o eurozóne a Európe, tak absolútna väčšina štúdií bola robená na amerických dátach, ktorých je relatívne ťažké extrapolovať na slovenskú situáciu. Ale aj napriek tomu, dokonca v Amerike vieme o tom relatívne málo, najmä preto, že sa ukazuje, že akékoľvek výsledky sú extrémne citlivé na to, akú ekonometrickú metódu použijeme a aké predpoklady o nej urobíme. Až tak, že sa líšia násobne, alebo dokonca tie efekty sú opačné. S tým, že sa ukazuje, že veľkosť vplyvov veľmi závisí na idiosynkratických faktoroch, na konkrétnych charakteristikách daných krajín, času konsolidácie, štruktúre opatrení, to znamená, ako za chvíľu ukážem, je veľmi, veľmi málo štilizovaných faktorov, na ktorých sa zhodnú či už tí významní ľudia v obleku, teda praktickí tvorcovia verejnej politiky alebo akademici. Príklad. Toto, čo vidíte, je veľmi známy graf, ktorý vyprodukovali dvaja americkí ekonómovia, pani Romerová a pán Bernstein, na začiatku svojho fungovania ako poradcovia amerického prezidenta Obama v roku 2009. Zobrazuje predpokladanú mieru nezamestnanosti so stimulom a bez stimulu predtým, ako bol uvedený. Keď oni teda písali tento report, tak boli kritizovaní tým, že naskôr teda asi napíšu tie údaje o nezamestnanosti bez stimulu, aby teda keď ukážu, že bude stimul, že teda politicky bolo dôležité ukázať, že to bude katastrofická situácia, preto treba prijať stimul, ktorý tú vysokú nezamestnanosť zniží. Problém v tom, že stimulus bol urobený a napriek tomu tá situácia bola horšia než bez stimulu. Čo samozrejme bolo interpretované rôznymi spôsobmi, najmä teda tým, že stimulus zlyhal. Problém pri každom ohodnocovaní vplyvu fiskálnych politík, obzvlášť konsolidácii alebo naopak stimulu v čase recesie je, že nikdy neviem pozorovať ten counterfactual, ten hypotetický scenár situácie bez aktívnej intervencie hospodárskej politiky.
bez týmu, aj keď teda nejaký argument bez týmu, pokiaľ tu bola tá situácia lepšia alebo rovnaká. Naopak iní, ktorí si presvedčili o pozitívnej, aktívnejšej úlohe vlády, povedali, že ten prepad bol ešte o mnoho horší. V každom prípade, keď chceme robiť poctivý akademický výskum, je veľmi ťažké povedať, aká bola situácia v tej opačnej situácii, keď by nebola nastala nejaká konkrétna intervencia hospodárskej politiky, či už konsolidácia alebo expanzia. Tí z vás, ktorí chodili na ekonomickú univerzitu alebo nejakú podobnú relatívne nudnú školu, si možno pamätajú definíciu základného parametra, ktorý sa používa pri hodnotení fiskálneho politikátora na fiskálneho multiplikátora, ktorý vlastne hovorí, aká veľká je zmena outputu, ak sa zmení deficit o jednotku. To znamená, ak sa zmení deficit o jednotku, multiplikátor je 0,5, znamená to, že ak skresám o jednotku deficit, tak mi celková ekonomická aktivita kolesuje 0,5. Alebo skupne, ak naopak stimuluje. V prípade, ak zmena deficitu bola na zmenu príjmu, tak hovorím o príjmovom multiplikátore, ak je zmenu výdavku, tak hovoríme o výdavkovom multiplikátore. Pravdujem sa tento nudný slide. Dobre, absolútne najdôležitejšia otázka pri konsolidáciách je, aký veľký je tento multiplikátor. Ak teda zosekám deficit do nejakú hodnotu, nejakým spôsobom, tak ako mi to zmenší veľkosť ekonomiky v tom danom roku? Alebo naopak, ak sa zväčší deficit po stimulácii ekonomiky, o koľko mi to pridá pri celkovej veľkosti ekonomiky? Tým, že teda existujú niektoré kritériá, ktoré to podľa všeobecného konsenzu v tomto prípade teda nášho na inštitúte, ale priamo čerpané z literatúry ovplyvňujú. Otvorenosť ekonomiky má negatívny vplyv na veľkosť multiplikátora, zmenšuje ho slovenská otvorená ekonomika. Sklon k úsporám to tiež plní, tým, že na Slovensku ten vývoj vyvíja veľmi podivne, nepredikovateľne. Záporná produkčná medzera, teda to, že sme v recesii, sme podkladení, tá zväčšuje, u nás nepochybne existuje v roku 2009 záporná produkčná medzera. Počiatočná veľkosť verejného dlhu ho tiež zmenšuje, u nás máme relatívne nízku úroveň. Otázka je, či sú konsolidačné opatrenia trvalé alebo čiastočné. Zaujímavá je protichodná reakcia menovej politiky na fiskálne opatrenia, teda či sa centrálne banky na základe svojho nezávislého rozhodnutia rozhodnú do istej miery proticyklicky kompenzovať toto opatrenie. U nás je akomodatívna menová politika obmedzená dvoma faktormi, jednak tým, že už momentálne sú úrokové sadzby relatívne nízke, nie je veľmi kam plesať. A na druhej strane máme spoločnú menovú politiku pre celú eurozónu, je prakticky nemysliteľné, že by Európska centrálna banka akýmkoľvek spôsobom brala do úvahy rozhodnutie slovenskej vlády o konsolidácii. Dôležitá je veľkosť automatických stabilizátorov. Sú pravdepodobne menšie, kvôli tomu, že máme menšiu veľkosť štátu, než je zvykom ide, ale nedospoľujeme ku konceptu, kde dáme tam byť pre Slovensko. Takisto rozhodnosť finančného sektora, jeho sofistikovanosť zmenšuje veľkosť multiplikátora s tým, že u nás je nižšie než ide. Medzinárodný menový fond používa takéto pravidlo palca, čo sa týka multiplikátorov. V princípe dva štabilizované fakty, vo veľkých krajinách zvykne byť multiplikátor väčší než v malých krajinách a v krajinách otvorenou ekonomikou zvykne byť menší než v tých zrelatívne zavretov. To by vyplýva, že Slovensko ako malá otvorená krajina bude mať relatívne nízky multiplikátor. Da. Ak to mám povedať ľudskou rečou, multiplikátor znamená, ako veľmi sa to, že vláda znižuje alebo zvyšuje deficit, prejavuje v ekonomike. Dôležité je teda povedať, že z dlhodobého hľadiska je podľa viacerých medzinárodných organizácií plný príjmových multiplikátorov vyšší než výdavkový. Ale tam sa pozrieme podrobnejšie. Ešte druhá stavec je symetria, teda to, že či sú multiplikátory rovnako veľké pri konsolidácii a pri stimulácii, neexistuje výrazný teoretický dôvod, prečo by to malo tak byť. Je možné, že sú odlišné a aj empirické zistenia ukazujú, že môžu byť odlišné. Keď sa pozrieme na našu interpretáciu konsenzu ohľadne multiplikátorov, zdá sa, že pravdepodobne najväčší a najnepriaznivejší vplyv na ekonomickú aktivitu aj krátkodobý, aj dlhodobý majú z hľadiska výdavkov investície, ktoré sú teda plnia ekonomickú aktivitu aj z krátkodobého aj z dlhodobého pohľadu.
a na strane príjmu sú to dane z zisku. O tom sa potom samozrejme môžem porozprávať ďalej. U tých ostatných je to o dosť zmiešanejšie, čo sa týka krátkodobého a dlhodobého vplyvu. To znamená, existujú rozdielne poklady na konsolidáciu o tom, že či má väčší vplyv na strana príjmov alebo strana výdavkov. My sme vypichli dve štúdie a tie dve štúdie sme vypichli preto, lebo sú z tohto roku a prezentujú výskumné programy, ktoré pokračujú už niekoľko rokov, došli k odlišným záverom a teda sú veľmi dosť diskutované. Asi najvýznamnejším hlasom v prospech konsolidácie na výdavkoch je práca Alessandra Ardaniu z roku 2009 a neskôr, najmenšie z roku 2012. Pravdepodobne najvýznamnejším proponentom konsolidácie na strane príjmov je Medzinárodný menový fond. Takže len veľmi rýchlo dva slajdy sumarizujúce ich empirické výsledky, toto je Alessandra Ardania z tohto roku, ktorí teda ukazujú, že na základe ich datasetu, ktorý zahrne posledných 40 rokov relatívne veľa krajín, sú, teda pochopiť tak, tam každá konsolidácia bude znižovať ekonomickú aktivitu, ktorú sa hľadá nemusíme baviť, ale podľa nich tie výdavkové škrty, čo sú modré čiary, ju znižujú menej než zvyšovanie príjmov, čo sú tie červené čiary. S tým, že ten efekt je na začiatku relatívne podobný a zvyšuje sa v tých ďalších kvartáloch. IMF došlo k úplne opačnému záveru. A síce takému, že keď sa pozriete, tak tá konsolidácia, kružky sú stimulácia a stočky sú konsolidácia. A konsolidácia na strane príjmov je výraznejšia a dlhodobejšia než na strane výdavkov. Toto je možno zaujímavejšie. Takýmto spôsobom my rozmýšľame o konsolidácii na Slovensku. My znamená IFP a to, čo vám teraz budem prezentovať, je vyslovene work in progress, čiže nikto mimo mojich kolegov to nevidel a ja možno na to budem pracovať. Je to v princípe odhad konsolidácie na základe nášho modelu. Nemalo by to byť zatiaľ citované, budeme to chcieť vidieť neskôr. Ešte predtým, OECD robilo štúdiu aj o slovenskej ekonomike a o ekonomikách svojich ďalších členov, kde odhadlo multiplikátory pre prvý a druhý rok na pre niektoré dôležité možné nástroje. Podľa nich sú úplne najväčšie multiplikátory pre slovenskú ekonomiku, teraz konkrétne investície do infraštruktúry, nie prekvapivo, kde teda v prvom roku sú okolo 0,7 a v druhom roku sú na 1. Tie najmenšie sú podľa nich nepriame dane, teda majetkových a DPH, kde sa pohybujú v prvom roku na úrovni 0,1 a v druhom medzi 0,3 a 0,5. Všetky ostatné opatrenia, čo na strane príjmov, výdavkov sú niekde medzi týmito intervalmi. Všeobecne tieto multiplikátory sú jednak v súlade s tým, čo by sme čakali na základe veľkosti a otvorenosti slovenskej ekonomiky z inej literatúry a sú relatívne nízke v porovnaní s inými krajinami, s Nemeckom alebo z USA. Takže toto podľa nás je to, čo je nemecký a na základe čo rozmýšľam vlastne milión multiplikátorov. My máme štruktúrálny VAR model slovenskej ekonomiky, teda pracujeme na ňom, on vychádza z toho, že teda každú ekonomiku dokážete popísať štruktúrálne relatívne malým množstvom premenných a malým množstvom rovníc. Vychádzali sme z niektorých štandardných modelov z literatúry. Myslíme si, že náš model má zásadné chyby. Pracujeme na ňom, ale myslíme si, že niektoré chyby nie sme schopní pravdepodobne teraz odstrániť. Najdôležitejšie je, že máme krátke časové rady, máme v roku 1997. V slovenskej ekonomiky nastali v úplnom 10-ročný zásadné štruktúrálne zmeny, štruktúrálne zlomy, ktoré teda každý takýto relatívne malo sofistikovaný ekonomický model nedokáže zachytiť. A nekontrolujeme o stav externého prostredia, ktorý samozrejme pre slovenskej ekonomiky je možno zásadnejší než tie vnútorný vývoj, napríklad aj fiskálna politika. Toto je náš odhad. Náš odhad je, toto je pre
negatívny výdavkový impuls pre negatívny impuls do čistých daní. Ťažko interpretovateľný, preto sme tu dali kumulatívny dopad tých výdavkových a príjmových šokov. Ako vidíte, viac menej vidíme to podobné ako je konsenzus. Príjmový šok je na začiatku menej problematický, ale je replikovaný do budúcnosti na základe zníženia potenciálneho rastu. Naopak, výdavkový šok je na začiatku masívny, ale postupom času, teda tým, že sa nereplikuje na ponukovej stránce, tak sa vždy korigoval. Ten cut-off point je na úrovni 16 kvartálov, alebo teda 4 rokov, čo je relatívne veľa. Je to tak veľa, že v princípe už táto druhá polovica nemusí vôbec nič znamenať. Skôr jedine, čo budem povedať, sú tie 2 roky a tam teda ten dopad príjmového je nižší. S tými displejmi, ktoré som povedal, na tom modelu, ktoré ešte pracujem. Dobre, vlastne nás Ríšo uviedol, musím povedať niečo o rozpočte. Rozpočet zverejníme zajtra. Jeho analytické ukazovateľa zverejníme čím skôr, myslím, že to bude veľmi skôr budúci týždeň. Napriek tomu už niektoré veci viem teraz povedať. Samozrejme, robíme fiskálnu reštrikciu, až do konca sledovaného obdobia. Toto sú deficity, ktoré chcem dosiahnuť, 2,9% na budúci rok až 1,9% za roku 2015. Predpokladám rok do balíčka je 2,1 miliardy eur oproti fiskálnemu rozpočtu. HDP priamo ovplyvňuje len 1,2 miliardy eur. Zvyšok sú niektoré splácenie pôžičiek plus nový prvok pilieri. Finančné prepočty zverejní v najbližšom čase po aktualizácii MPC scenára, poviem vám, čo to je. Podľa nás kvôli konsolidácii na HDP v roku 2015 je minus 0,5% na vodu, to znamená, budeme mať o 0,5% vodu nižší rád HDP v roku kvôli konsolidácii. Multiplikátor konsolidačného balíčka je 0,19. Tých opatrení, ktoré vplyvajú na HDP, 0,32. Len veľmi zvyklík, aby som nezdržiaval. Na posudzovanie fiskálnej politiky sú podľa nás dôležité dva základné ukazovateľa. A nie je to pomerne príjmových výdavkov. Je to konsolidačné úsilie a porovnanie so scenárom dnes zmeniť politiky. Konsolidačné úsilie vlastne hovorí, o koľko sa zmení analytický upravený deficit, alebo ako tomu my hovoríme slangovo, naozaj ten deficit upravený o niektoré jednorazové alebo nesystémové zmeny. Scenár nezmených politik hovorí o tom, ako by sa ekonomika a rozpočet vyvíjal bez toho, aby vláda robila akékoľvek aktívne zmeny. A teda máme sa porovnávať voči tomu scenáru, nie voči predchádzajúcemu roku, ani voči rozpočtu, ale voči tomu, čo si myslíme, ako by sa ekonomika a rozpočet vyvíjali bez zásahu vlády. Konsolidačné úsilie je trošku kontroverzná záležitosť. Existuje niečo, čo by malo byť vládnym štandardom, je to metodika Európskej komisie, ktorá je dôležitá aj posudzovanie napríklad excessive deficitu, teda posudzovanie nadmerného deficitu, toho, že či sme alebo nie sme v súlade so starými jednými pravidlami Európskej únie. Ona očisťuje len o dve veci. Očisťuje o hospodársky cyklus, o to, či sme v recesii alebo v konjunktúre a očisťuje o jednorazové a dočasné vplyvy. Neočistuje o tri veci, o vplyv zavedenia druhého piliera, o úroky a o výstavu diaľnic. V takom prípade by mal byť konsolidačné úsilie zničené v roku na úrovni 1,8% HDP. V tomto roku bolo negatívne a bude oveľa menšie a pozitívne v ďalších rokoch. V prípade, keď by sme chceli očistiť o všetko, čo sa očistiť dá, tým, že upozorňujem, že očisťovanie o prvého projekte druhý pilier je relatívne kontroverznou záležitosťou, tá história je v princípe podobná, pretože niektoré z tých vplyvov sa vykrátia. Budeme mať čosi nižšiu konsolidáciu v tomto roku, v budúcom roku, ale čosi nižšiu, čo sa roky ďalej. Takto by potom vyzeral to konsolidačné na sedmici roku. Fiskálny impuls je miera príspevku verejných rozpočtov v ekonomike. Nebude veľmi negatívna, hlavne po vplyvu eurofondov, ktorý treba spomenúť. Napriek tomu v celom nasledujúcom období sa budeme pohybovať v tom najnepríjemnejšej časti tohto grafu, kedy budeme v podkladenej ekonomike ďalej odoberať peniaze z ekonomiky. Tuto nikdy nechcete byť. Teda v prípade, keď ste v recesii, chcete vyskočiť. Bohužiaľ teda kombinácia tlaku finančných trhov, pravidiel a možno nie vždy najlepšie fiskálne politiky v minulosti nás nutí v tejto situácii tejto časti grafu. Čo týka NPC scenára, tu podľa mňa vzniká najväčší rozpor medzi nami a medzi niektorými predstaviteľmi tretieho sektora, ktorí
podľa nás metodicky veľmi nesprávne hodnotia konsolidáciu vlády na základe porovnania buď s minulým rokom, alebo s rozpočtom niektorého roka. Je to podľa nás naivné a nemám podľa nás ako komisie, ako iného. Mal by sa pozrieť na to, ako by sa rozpočet vyvíjal, keby vláda nič nerobila a porovnávať s určením. V čom je ten rozdiel? Musíme nejakým spôsobom premietnúť očakávaný makroekonomický vývoj, to, že ceny budú vyššie, že ekonomika bude vyššia, ale musíme pozrieť na niektoré veci, ktoré by, keby sa nič nedialo, pokračovali nejakým svojím tempom, najmä z hľadiska legislatívy. Európska komisia predpokladá, keď sa robí nejaký scénar, že osobné výdavky v ďalšom roku budú rásť rastom priemernej mzdy v súkromnom sektore. Výdavky na tovar a služby budú rásť tempom rastu cenovej hladiny, to znamená, kúpi sa toľko isto a bude to viac o infláciu. Výdavky na bežné transfery budú valorizované podľa legislatívy, keďže sa nezmení legislatívy, napríklad dôchodky sa musí valorizovať. A kapitálové výdavky rastú prognozovaným tempom rastu HDP. Naša posledná, upozorňujem ešte raz, neaktuálna, bude sa musieť prepočítať na základe rozpočtu verzie, ktoré na základe ešte júnovej prognozy daní a makra odhaduje potrebu konsolidácie na 2,9% HDP na rok 2013. To znamená, oproti tomu, keď by sa nič neurobilo, musí vláda znižiť deficit o 2,9% HDP. Dúfajme, že budúcky, že sa dozvieme, bude to niekde okolo 3% HDP. O tom, kde viete, čo sa presne. Toto sú opatrenia. Opäť, tie opatrenia, keďže bude zajtra zverejný rozpočet, už je možné, už možné o nich hovoriť, tieto čísla vychádzajú z neaktuálneho scenára, ignorujte ich, alebo sa používajte ich len ako rádovo presné. Sú tu výdavkové opatrenia, Richard, áno, ústarajú samozprávy, úspory štátne rozpočtené a osobný výdavko, finančný zásob opi. Poľa zaujímavšia je dátorex, toto je vec, ktorú sme ešte nevideli, to sú explicitné rezervy. Každý doteraz štátny rozpočet obsahoval rezervy, ktoré boli pokrývané všelikde v rôznych rozpočtových kapitolách. Pri tvorbe tohto rozpočtu sme sa ich rozhodli explicitne priznať. Konkrétne teda niektoré z relatívne neistých príjmov, napríklad z dobrovoľného výstupu kvôli otvoreniu druhého piliera, ale niektorých iných, sme sa rozhodli napísať do rozpočtu, ale nepriradiť im žiadne výdavkové tituly, keď mám použiť ten nepekný žargón, v jednotlivých rozpočtových kapitolách. Budú v kapitole všeobecná pokladničná správa a budú môcť použiť len v prípade, keď sa počas roka tie príjmy naozaj naplnia. A ako vidíte, ich veľkosť je relatívne významná. Stovka miliónov eur. Viac je o tom, že sme ešte v kapitole.